i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahí bratia a sestry, milí mladí priatelia, milé deti, vítam vás túto polnočnú chvíľu. Prišli sme, aby sme mohli byť prítomní tajomstva narodenia Ježiša Krista. Každý rok na tieto sviatky pripomíname si tento veľký Boží dar. A tak hneď na počiatku vás chcem poprosiť, keď sme už prišli až sem do Božieho chrámu, správme 2-3 kroky bližšie k Ježiškovi, nebojme sa, aby ste tam neboli takto natlačení. Každý len 2 kroky, čo tam stojíte vzadu, správte dopredu. Bratia a sestry, táto polnočná chvíľa má svoje tajomstvo. My chceme prežiť túto polnočnú svätú omšu naozaj v prítomnosti Božej. A tak vo chvíľke ticha, hneď na počiatku, zahľaďme sa do svojho vnútra. Či sa tam neskrýva niečo, čo by bránilo tomu, aby Ježiš mohol obsiahnuť celé naše srdce. Či možno zlá myšlienka, či možno nejaký skrytý hriech, či naša ľahostajnosť k Bohu alebo blížnemu. Ak čo si tam ešte je ako malá škvrna, skúsme to teraz vo chvíľke ticha úprimne oľutovať. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Svetú noc nám zažiarilo pravé svetlo Ježiš Kristus. Prosíme ťa, daj, aby sme s vierou prijali svetlo jeho pravdy a v nebi mali blaživú účasť na jeho sláve. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Ľud, čo kráča v tmách, uzrie veľké svetlo. Nad tými, čo bývajú v krajine temnôt, zažiari svetlo. Rozmnožuješ plesanie, zväčšuješ radosť. Jasajú pred tebou, ako sa jasá pri žatve, ako plesajú tí, čo sa delia o korisť. Pretože lámeš jeho ťažké jarmo, brvna na jeho pleciach, a palicu jeho utláčateľa, ako v deň porážky Madiančanov. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn, na jeho pleciach spočíva vláda a volajú ho obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Jeho moc vzrastie a pokoj nebude mať konca na Dávidovom tróne a v jeho kráľovstve. On ho upevní a posilní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. To všetko vykoná horlivosť Pána zástupov.
Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Titovi. Milovaní, zjavila sa Božia milosť na spásu všetkým ľuďom a vychováva nás, aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v tomto veku triezvo, spravodlivo a nábožne, a tak očakávali blahoslavenú nádej a príchod slávy veľkého Boha a nášho Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý vydal za nás seba samého, aby nás vykúpil z každej neprávosti a očistil si vlastný ľud, horlivý v dobrých skutkoch. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Círius spravoval Quirinius, a všetci šli sa dať zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa Jozef z galilejského mesta Nazareta do Júdej, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišiel jej čas pôrodu i porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jaslie, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. V tom istom kraji boli pastieri, ktorí v noci bdeli a strážili svoje stádo. Tu zastal pri nich Pánov anjel a ožiarila ich Pánova sláva. Zmocnil sa ich veľký strach, ale anjel im povedal: nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ, Kristus Pán. A toto vám bude znamením: nájdete dieťatko zavinuté do plienok a uložené v jasliach. A hneď sa k anjelovi pripojilo množstvo nebeských zástupov, zvelebovali Boha a hovorili: sláva Bohu na výsostiach
a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, milí mladí priatelia, milé deti, hoci vidno na deťoch, ako žmurkajú očkami, ale predsa, tak ako pastieri boli prebudení v tú polnočnú chvíľu, ako sme počuli, keď im anjel oznámil tú radostnú zvesť, hoci niektorí aj trošku bdeli nad tým stádom, pretože ho strážili, aj keď cítime akúsi možno trošku tú únavu, aj tú nočnú hodinu, ale sme bdeli. Sme bdeli a tešíme sa, lebo o malú chvíľu na našom oltári pri premenení Kristus sa narodí. Pre každého z nás. Pre nás, ktorí sme sa tu zišli, i pre tých, ktorí tu nemohli byť, pre rôzne príčiny, pre chorobu, pre prácu, pretože sa starajú o kohosi druhého, alebo jednoducho, že sa im to nedáva. A my sme si vraveli aj včera, lebo už je to včera, počas 4. adventnej nedele, že si chceme spomenúť pri tej polnočnej svätej omši na všetkých. I na tých, ktorí nás už predišli do večnosti. I na tých, ktorí nám chýbali pri štedrovečernom stole. I na tých, ktorí nám možno počas tohto roka ublížili. I na tých, ktorí nám spôsobili radosť. I na tých, ktorí nás milujú. I na tých, ktorí nás nenávidia. I na tých, ktorí Boha uznávajú, i tieto Vianoce ako sviatky príchodu Božieho Syna, ale myslíme i na tých, ktorí ešte stále oslavujú čosi iné a ešte stále nedokážu Boha prijať do svojho srdca a do svojho života. Boží Syn prichádza pre každého z nás. Prichádza pre teba, brat či sestra, prichádza i pre tých, ktorí ešte stále pochybujú. Boží Syn prišiel na tento svet pre každého človeka. Pre celý tento svet, aby to, čo Adam a Eva stratili v raji, mohol nám prinavrátiť svojou obetou na kríži. A hoci Veľká noc a nedeľa Pánovho zmŕtvychvstania je najväčším sviatkom, predsa sa ako si osobitne tešíme na Vianoce. Lebo pri pohľade na to malé Božie dieťa každý človek musí precítiť v sebe akýsi súcit, lásku. Malé dieťa nedokáže ublížiť. Malé dieťa dokáže sa usmievať na každého. Možno niekedy sa zachmúri, ale to len preto, že ešte nedokáže rozmýšľať. Ale obyčajne dieťa je zlaté, úprimné a každé dieťatko, to menšie vo vašich rodinách, je obrovskou radosťou pre vás. A každý z nás, bratia a sestry, boli sme kedysi tým dobrým dieťaťom. Boli sme tým milovaným dieťaťom a možno tá dospelosť častokrát z nás urobí už akýchsi necitlivejších ľudí. Tí, ktorí už nedokážu absolútne dôverovať, absolútne milovať, tí, ktorí sa už nedokážu podeliť, ktorí sa už nedokážu hocikedy usmiať, ktorí nedokážu mať rád jednoducho toho druhého človeka. A tak čo keby sme sa vrátili trochu do svojho detstva, nie svojim zmýšľaním, ale aby sme sa vrátili do detstva našej dobroty. Aby sme sa vrátili tam, kde nám naozaj patrí miesto. A to miesto je miesto Božieho dieťaťa. Chceme byť bratmi a sestrami Ježiša Krista. Ježiš je teda náš najmladší brat v túto chvíľu. Narodí sa o pár minút na našom oltári. A tak ten náš brat si zaslúži, aby sme s láskou k nemu hľadeli a určite zažili ste doma takú radosť, že to malé dieťatko, ten tvoj malý brat či sestra, ak sa vrátiš možno do svojho detstva,
ti boli najmilší. A ty si chcel ísť kočiarom vonku, pochváliť sa, to je moja sestra, to je môj brat, to je môj bratranec, to je chlapček či dievčatko od susedov. A každý nakúkol do kočiara a povedal, aké je zlaté, aké je pekné. A my dnes hľadíme na malého Ježiša a povieme, aký je zlatý. A tešíme sa z Božieho dieťaťa a tá láska, ktorá ide od neho, z tých prázdnych ručičiek, ktoré zdalo by sa, ako keby nemali čo dať svetu a predsa dávajú mnoho, ba dávajú všetko, tie ručičky chcú pohľadiť každého z nás. Možno mnohí z nás už nedržali malé bábätko niekoľko rokov vo svojom náručí. Ale je to vždycky obrovský zážitok. A keď pozriete na to malé dieťatko, ako hľadí na vás nevinne, všetká zloba musí z nášho srdca ísť preč. Prečo mnohí, ktorí bojujú, počas Vianoc vytvárajú prímerie? Načas prestanú a zložia zbrane, aby počas týchto sviatkov bol pokoj. A predsa vidíme, že diabol nikdy nespí, že aj v túto chvíľu pokúša, aj v túto chvíľu možno kto si pácha hriech na tomto svete, kto si zabíja, či ubližuje, alebo koná neprávosť. Ale my, ktorí sme sa zišli okolo Božieho dieťaťa, my chceme v túto chvíľu prežívať vo svojom srdci radosť, veľkú vďačnosť voči Pánu Bohu a cítime, ako tie milosti od Božieho dieťaťa plynú pre každého z nás. Boli Vianoce v rodine podobné ako ktorákoľvek iná z našej farnosti. Ale mamička, ktorá sa snažila vytvoriť tú najkrajšiu atmosféru, nedokázala sa ubrániť pláču, pretože otecko zanechal ju a zanechal i svoje dietky. A deti sa veľmi tešili, že rodina bude pokope. A pýtali sa, mama, aj oco príde na Vianoce? Hádam, len príde. I keď v kútiku srdca vedela, neklame mi. Veď už dávno ani nezavolal. Veď povedal, že pre ňoho už nič neznamenáme. Ale či im môžem ublížiť? Či im môžem pokaziť radosť? A keď prišiel štedrý deň a auto neprichádzalo, na ktorom by prišiel otec, už nedúfali. Ocko nás už neľúbi, alebo sa mu niečo stalo. Nevieme. Vidíte, aké je počasie. Možno, že sa mu nedalo prísť, viete, že je ďaleko. Ale určite na vás myslí, určite príde. A deti sa vybrali na polnočnú svätú omšu so svojou mamičkou. Boli smutné, dostali darčeky, ale nemali svojho ocka. A keď sa vracali späť, čakalo ich prekvapenie. Pred ich domom stálo auto. Aké síne, kto to mohol prísť? A bol to ich otec. Objal ich a objal aj ich mamu. Nehnevaj sa. Tak veľmi som túžil skôr prísť, ale nedalo sa. Cesty boli plné snehu. Ja som spokojná, len deti sa nemohli dočkať, hovorí. A deti ani nepostrehli, že by niečo neklapalo. Veď otec doniesol aj darčeky, ktoré Ježiško im posiela. A tešili sa. Len medzi nimi vznikol rozhovor, kedy povedal, dnes som tu posledný krát. To boli posledné Vianoce, ktoré som prišiel. Moja nová manželka ma už sem nechce pustiť. Aj dnes som musel najskôr ostať na večeri. Až potom som sa dostal sem. A ešte tie zlé cesty. A ona sa rozplakala a hovorí, čo poviem o rok deťom? Ako to budú znášať? Bratia a sestry, naozaj v každej našej rodine želali by sme si pravý pokoj, kompletnú rodinu, žiadne hneby, žiadne sváry, nič to, čo by narušilo tú prekrásnu atmosféru Vianoc. Možno je nám ťažko, keď kto si leží na nemocničnom lôžku, aj to sa stáva.
Možno nie sme kompletní práve pre tú ťažkú chorobu. Ale je oveľa väčší žiaľ, ak vieme, že kto je zdravý, nechce k nám ísť. Alebo mu kto si bráni, že chýba tam láska. A Boží syn, ktorý prichádza, túto polnočnú chvíľu prichádza pre každého z nás preto, aby nikto necítil samotu. Aby ani vy starší, ktorí ste možno prišli z polochladnej izbičky svojho domova sem do Božieho chrámu a vrátite sa a zase bude pre vás len ten stromček a možno rádio či televízor, aby ste ani vy necítili samotu. Ani vy, ktorí ste v neúplnej rodine. Ani vy, pre ktorých aj tieto Vianoce sú možno smutnou spomienkou na tie smutné Vianoce pred mnohými rokmi. Pretože Boží syn prináša pokoj, prináša radosť a svoje požehnanie pre každého z nás. A takto Božie dieťa vezmite symbolicky do svojho náručia. Možno pri premenení, keď kňaz pozdvihne svätú hostiu, v tej chvíli, v tom prítmi Božieho chrámu za spevu tej najznámejšej hymny Vianoc, Tichá noc, aby sme naozaj vo svojom srdci cítili Boha. A konkrétne Božieho syna Ježiša Krista. To milé Božie dieťa, ktoré pretvorí naše životy, ktoré nám jednoducho bude vyčítať v našom srdci tým správnym spôsobom malého dieťaťa. Ty musíš milovať, ty sa musíš otvoriť, ty musíš prijať každého človeka, ty musíš odpustiť. Veď ja som prišiel na to, aby som ťa zachránil pred život večný. A preto prichádzam s prázdnymi ručkami, aby som ukázal, že nie to hmotné prinášam na tento svet, ale to duchovné. Bratia a sestry, nie plné ruky, nie plné stoly, nie prepichové domy či auta. Nie to nás robí šťastným, ale pokoj, láska, porozumenie. Kde sú, chlapci, také obchody, kde sa dá kúpiť láska? Poznáš, Janko, taký? Dá sa kúpiť zdravie? Nedá sa. Nedá sa kúpiť ani šťastie, ani zdravie, ani pokoj. Tam by sme asi najčastejšie nakupovali, ak by sa to dalo. Ale žiaľ, žiaden hypermarket to neponúka. Za žiadne ceny, ani akciové, ani tie najvyššie. Toto všetko ponúka Božie dieťa. V túto chvíľu, ale i hocikedy inokedy, keď prichádzame do Božieho chrámu, alebo možno keď sa pomodlíme spoločne so svojimi najbližšími, alebo keď jednoducho povzdychnem k Bohu a uznám tu jeho velebu. A to, že on nie je len ten, ktorý chce byť oslavovaný, ale Boh je ten, ktorý je našim láskavým a milosrdným Otcom. A Boží syn je ten, ktorý je dobrým priateľom, spasiteľom a vykupiteľom. Ak by Boh chcel ešte viac sa znížiť, ako sa snížil tým, že poslal svojho syna a že jeho syn, jediný syn sa obetoval, tak už by snáď nebol Bohom. Ale Boh urobil všetko, čo mohol, preto, aby zachránil človeka. Aby nám ukázal každému z nás, brat či sestra, že nás osobitne miluje. Že tá jeho láska je nekonečná. A tak túto polnočnú chvíľu nech nás teší to, nie sme sami. Máme Ježiša. Vo svojom náručí, vo svojom srdci si aj z tejto polnočnej svätej omši ponesieme Ježiša. Toho Ježiša, ktorý je možno v tejto chvíli Božím dieťaťom malým, ale to je aj ten Ježiš, ktorý o 33 rokov zomrel za teba na kríži. To je ten Ježiš, ktorý vstúpil na nebesia, to je ten Ježiš, ktorý ustanovil cirkev, ktorej ty si pokrstený a prijal si ostatné sviatosti. To je ten Ježiš, ktorý druhýkrát príde vo svojej sláve, aby nás všetkých voviedol do Božieho kráľovstva. A to je, bratia a sestry, ten Ježiš, s ktorým budeme prežívať celú večnosť, ak si ju zaslúžime. A či Boh nám ju neponúka aj v túto polnočnú chvíľu nám všetkým. Čerpajme s radosťou z prameňov spásy.
Čerpajme od malého Ježiška. Nech tie jeho rúčky požehnávajú každého z nás a nehambíme sa prijať Ježiša do svojho života. Prijať ho do svojho srdca, prijať do svojho náručia. A v Ježišovi príjmem aj svojho blížneho. A potom sa budem usmievať na svojho manžela, na svoju manželku, na svoje deti, aj na svoju svokru, aj na tých susedov, ktorí ma možno nemali radi, na všetkých, ktorí mi ukrivdili, pretože dokážem odpustiť. Preto jedno, že Božie dieťa ma tomu učí. Častokrát deti učia svojich rodičov, častokrát nás tí mladší a menší naučia veľa. A Ježiš v túto chvíľu, ako nevinné malé Božie dieťa, chce nám všetkým povedať: milujem vás, vezmite si ma, som tu pre každého z vás, chcem ísť do tvojich rúk i do tvojich a predovšetkým do srdca každého z vás. Amen. Berím pomohám. Sestry, milé deti, v duchu hľadíme na dieťa v jasliach a počujeme radostný spev anielov. Aj my zvelebujme nášho Pána a prosme ho za spásu celého sveta. Nebeský Otče, daj nech Tvoj duch roznecuje v srdciach veriacich lásku Tvojmu synovi, ktorého si nám dnes daroval. Uštetí svoj pokoj a vianočnú radosť ľuďom dobrej vôle a ich srdcia otvor pre posolstvo spásy prosme Pána. Naplň duchovnou radosťou všetkých opustených a žehnaj tých, čo nasledujú Tvojho syna v chudobe. Požehnaj naše domovy a našich chorých a všetkých, čo Ti túto svätú noc slúžia skutkami milosrdenstva, prosme Pána. Milosrdný Bože, Tvoja láska je večná, dobrota nekonečná. Vypočuj naše prosby a pomáhaj nám žiť ustavične v Tvojej láske a milosti skrze Krista, nášho Pána. Amen.
aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu svojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Bože, nech ti je milá naša vianočná obeta, aby sme touto tajomnou výmenou darov dosiahli účasť na boskom živote Tvojho Syna, ktorom je naša ľudská prirodzenosť spojená s Tvojím božstvom skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče všemohúci a večný Bože. Lebo tajomným telením Tvojho slova zažiarilo našej duši nové svetlo Tvojej slávy. Keď takto poznávame Boha viditeľne, nech nás On sám strhne k láske veci neviditeľných. Preto s anielmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý Oče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydá na svet, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
tvojho Syna. Obetujeme ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedú k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Jánom Pavlom a s našim biskupom Eduardom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi, preto sa s vďačným srdcom modlíme. Zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie bláženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blážení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovom a duša mi ozdravie.
sa. Pane a Bože náš, radosne slávime narodení nášho vykupiteľa, prosíme ťa, daj nám milosť, aby sme žili príkladným kresťanským životom a tak sa dostali do jeho spoločenstva v nebi skrze Krista nášho Pána. Bratia a sestry, naša polnočná slávnosť sa chýli ku svojmu koncu, ale možno je to začiatok čohosi nového v našich srdciach. Snáď ani nemohli sme krajšie zakončiť spoločne ako farnosť tento končiaci sa jubilejný prelomový rok 2000, ako takto, keď sme sa zo všetkých kultov farnosti zišli tu vo farskom kostole na tejto polnočnej svätej omši. Ja vám ďakujem za vašu obetu, za vašu námahu, za to, že ste sem s veľkým srdcom a s veľkou radosťou prišli. Že sme mohli v takomto prekrásnom spoločenstve, ktoré sme vytvorili, privítať Božieho Syna. Predtým, než vám zaželám, ešte oznámiť svätá omša tu vlastne už dnes na Sviatok Božieho narodenia bude o 11. hodine. V Katarínskej bude ráno o 8. hodine a v Rovňanoch 12:30 o 12:30. Dovoľte, aby som sa rozlúčil tým, že sa tak nahlas malému Božiemu dieťaťu pomodlím za vás všetkých. Milý Ježiško, ja ťa prosím za všetkých tých, ktorí sa tu zišli, i za tých, ktorí sú doma, za všetkých z tej našej farnosti. Udeľ svoje požehnanie a milosti všetkým starým rodičom, všetkým otcom i mamám, všetkým deťom, všetkým veriacim a neveriacim. Uzmier všetkých rozvadených, naplň láskou srdce každého z nás. A vyprosujem pre každého veľa zdravia, veľa pokoja, veľa lásky. Malý Ježiško, žehnaj nás všetkých a uštedri nám svoje milosti. To vám všetkým zo srdca žičím. Príjmite slávnostné požehnanie. Pán s vámi. Nekonečne dobrotivý, po ktorých vtelením svojho Syna zahnal temnoty sveta a jeho slávnym narodením ožiaril túto presvetú noc. Nech zažení od vás temnoty zla a ožiari vaše srdcia svetlom svojej milosti. A Boh, ktorý oznámil pastierom prostredníctvom anielov radostnú zvesť o spasiteľovom narodení, nech naplní aj vás radosťou a urobí vás nositeľmi Kristovej blahozvesti. Boh, ktorý vtelením svojho Syna spojil nebo so zemou, nech vás naplní svojim pokojom a láskou a nech vás vovedie do spoločenstva oslávenej cirkvi v nebi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.